Takže zajtra zápas s Ružomberkom. Čo by na Ružomberok mohol platiť? Tak na Ružomberok, neviem, asi neviem, či nie iba na Ružomberok, ale tak my chcem hrať svoju hru s každým, proste kombinačnú hru a takže neviem, či špeciálne na ňu sa nejako chystáme, ale chceme hrať svoju hru, takže bez hľadu na to, aký je super, tak budeme musieť veľa behať a hrať dobre kombinačne a bude to hlavne o tých osobných súbojoch, tak treba dať do toho všetko. Ružomberok je si za nami v tabulke, vnímaš to ako súboj o 5. miesto? No tak určite, že je to, sú, vlastne sme susedia tabulkoví, dá sa povedať, tak bude to o to viecovanejšie a musíme vyhrať preto, aby sme sa trošku odputali. Aj Ružomberok, aj Moravce mali vlastne pred sezónou také vyššie ambície a ani jednému týmu sa veľmi nedarilo. Myslím, že to môže mať s tým nejaký, nejakú spojitosť, že možno nejaké zgazajú nových odpovednosťov alebo niečo podobné? Tak Ružomberko sa jadra nebude mal, tak čo sa týka nás, tak ja nemyslím, že tu mám nejaké zviazané nohy, tak proste chceme hrať svoju hru a hovorím, tak ja osobne nejaké necítim, že by to bolo nejaké, že musíme za každú cenu, tak takže tým nemyslím, že by to nejaké zviazané nohy. Môže byť podobnosť medzi týmami aj v tom, že oba sa snažia o kombinačnú hru? Hej, ako žiťa! Je to možné aj to, takže uvidíme zajtra. Na ihrisku sa ukáže. Na najbližších 5 dňoch Lyon odohrá doma až 2 zápasy. Môže to tým nakopnúť? Tak keby sa nám podarilo vyhrať, tak jasne, že by nás to nakopol, tak musíme spraviť preto, aby bola aj pohoda v kabíne, lebo teraz nejaké tí posledné zápasy moc nevyšli, tak treba aj konečne nejaké body a nejakú peknú hru predviesť, tak dúfam, že sa to podarí. V tým je veľká marotka. Vy čakáte už, že kedy sa všetci konečne dajú dokopy? Tak teraz, no, je to pravda, že teraz je viac chalanov sa trápi so zraneniami, tak, ale už sa dávajú dokopy niektorí, tak verím, že bude to dobre, že sa nejako dáme dokopy.